Kalmár. A je z toho druhý gól. Markovič si siahol. Opäť schovalo loptu za bránia. Štvrtoligista horšie a horšie, keď sa začnú ukazovať aj tie resty v tréningoch. Teraz inkasovať. Točiť loptu smerom do brány Ivana Krajčírika. Lopta letí na zadnú žrť. Tam je Lamkelze, ale tá hlavička do zemi bola nepodarená. Anzuana z voleja na polsieť. Prihráva Nikolajskovi, ešte Nebila zakončuje. Anzuana do prázdnej brány 3-1. Potom ale kontroval Johan Anzuana a v tejto chvíli je to dvojgólový náskok pre DAC, ktorý môže byť trojgólový, pretože v 16 je Nebila, ktorý ešte vyšperkoval celú situáciu a Anzuana loptu. Stovič teraz ponúkol loptu Pintovi, ten ustál tvrdý atak Ľuptáka. Alex Pintu, Johan Anzuana a je vyrovnané. 1-1 v 44. Bystričanov, Richtárek, Rimarenko urobil zadáka. A ďalšia vec je len o jeden gól a keď dostanete na gól na 2-0 príliš skoro, samozrejme ešte to môžete zvrátiť, ale nejakým spôsobom sa... Pozor na Anzuanu a je vyrovnané. 1-1, 59. Guľovi vyšlo. Vychádza mu to fantasticky aj s tým Anzuanom. A teraz je veľmi... Káčer. Tu sa nechal hrať ďalej. Anzuana zatvoril priestor na zadnej žrti, 26. minúta. Veľmi lacný gól. Vidíme to v niekoľkých opakovačkách. Znovu tam bol namočený Krstovič, ktorý nedokázal vyskočiť na ten famózny center v podaní. Odvádza pre farby Dunajskej Stredy. Mark Činger teraz sleduje, ako jeho spoluhráči snahe ohroziť Matúša Ružinského a Johan Anzuana bude mať príležitosť zakončiť situáciu. Standardka premenená nebola. Rovnako využiť nedokázali Dunajsko-Strečania ani tento rohový kop, ale uvidíme, čo strelecký pokus Johana Anzuana. Dunajsko-Strečanov tlačí topánka v koncovke, tak ono sa to ale stále potvrdzuje, pretože Anzuana je krajný obranca a dnes dal 2. Gerisko. Ale to je vhadzovanie aj získal, obtočil sa okolo Mizeráka. Spätný center na Anzuanu a ten dáva... Poď úplne jednoducho, po vhádzovaní prehratý súboj. Ale veľkým výkričíkom bola prehra v Žiline, až 5-1. No a výkričík padol do brány Matúša Putnockého, Johan Anzuana, jeho druhý gól v dnešnom stretnutí a nemôže... Lacný gól a gól bohužiaľ na vrúb asi najskúsenejšieho hráča Košic v tomto mužstve. Aj keď samozrejme takéto góly niekedy padajú, pomohne trošku tomu vietor. Videli sme pred chvíľou, keď odkopával tú loptu od brány, ako sa tá lopta zastavila vo vzduchu. Čiže aj teraz tomu vietor pomohol trošku, ale predsa len... centimetre. Pozor na opačnej strane! Johan Anzuana! 86. minúta! A Dac! Hovorili sme o tom, že si vymenil miesto, že už je na krídle. Ale on si aj celú tú akciu týmto pohybom, touto kľúčkou si to celé vypracoval. Gól na prvú žrť asi nepoteší.
7. minúty. Anzuana dáva svoj prvý gól v sezóne 2000. Jedného, ale hneď dvoch Žilinčanov. Kapanadze spoza 16. Zákrok Bačkoňa, Anzuana, gól! 69. minúta. 69. minúte. Dobrý pokus Kapanadzeho, no a tu trošku výčitka žilinskej defenzíve, že si nepostrážila túto dorážku. Presne tak, pretože ty si už v prvom polčase